Ak chcete spáchať zločin, nechoďte na online mapy. Ak chcete zbaviť moci kráľa, tak sledujte sériu videí PIŠ, sériu Príroda, inteligencia a šach, sériu, ktorá sa v poslednej dobe zameriava hlavne na ten šach. V minulom dieli sa mi podarilo zvrátiť nepriaznivý vývoj a sme opäť vo fáze rastu. Takže dajme sa hneď do práce. Start. Nastavím si moju obľúbenú šipku pri poslednom ťahu. Takže som biely, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, má dve veže a tiež tri ľahké figúry. Posledným ťahom B4 mi napadol strelca. Mám už napadnutého jazdca. Ja superovi niečím podobným nehrozím. Pozrieme sa, prečo nám nevzal super toho jazdca. Mohol ho vziať. A rozhodol sa pre tento ťah. Takže čo mi na to? Takže materiál je vyrovnaný. My môžeme zahrať ťah jazdec na E6. Otázka je, ktorým jazdcom to zahráme. Super. Môže ustúpiť napadnutou dámou. Pravdepodobne budú v tejto lekcii hrať dôležitú úlohu títo jazdci. Často sa hovorí o výhode dvoch strelcov. Tuto možno, že bude výhoda dvoch jazdcov, pretože ten jazdec, ešte neviem ktorý, z pola E6 utočí nielen na dámu, ale na tohto strelca. A toho keby som vzal, tým príde o ochranu tento jazdec. Takže možno, že bude lepšie zahrať to ten ťah jazdec na E6 týmto jazdcom z pola D4, jednak sa zbavím toho napadnutia a jednak si ponechám jazdca na G5, by tu môžu potom hroziť nejaké maty. Čierny má na 7. rade dve ťažké figúry, tak čo sa môže stať potom ťahu jazdec D na E5, na E6. Tak najskôr preskúmajme tú variantu, že čierny by to dámou ustúpil a tak, aby si pokryl tohto strelca, takže by šiel na pole E7. No a keby som teraz toho strelca vzal, on ma zoberie s dámou na F8 a už bude mať toho jazdca pokrytého. Ja by som tam mohol ísť znova tento raz s týmto jazdcom. Čím by som dámu odlákal z týchto dvoch poličiek, ale už ten jazdec by nebol krytý. No a
keby aj čierny prišiel o jazdca, tak ja prídem o strelca. Chýba mi tu ešte tá kľúčová vec. Je možné, že to bude niečo s tým ťahom jazdec na E6. Ale niečo tu ešte chýba. Tu dvojicu jazdcov by som mal nejako lepšie využiť. Ako len na útok na tohto jazdca. Takže jazdec D na E6. Čierny by sa mohol rozhodnúť aj pre obeť kvality. Ale zatiaľ jazdec na E6. Tak. Čo potom ďalej? Alebo vziať toho pešiaka jazdcom z G-čka, jazdec G na E6. A tým by som hneď utočil. To vlastne utočil na to jazdca aj teraz. By sa otvorila táto diagonála. To by možno ani nebolo dobre. Strelec by mohol na tú dámu zaútočiť. Keby som začal ťahom strelec na B3. Skôr treba skúmať tú možnosť, čo sa stane po jazdec D na E6. Tento strelec by bola aj celkom dobrá figura, dostať ho na túto hlavnú diagonálu. Je tu tento pešiak, ale to pešiaka, ktorý ho blokuje, čierneho pešiaka na E6, týmto ťahom beriem. Tak možno by mohol nasledovať aj takýto tichý ťah. V každom prípade ten prvý ťah by mal byť jazdec na E6. A potom sa uvidí, ako zareaguje čierny. Tak idem na ten ťah jazdec D na E6. Nič lepšie tu nevidím. Tak predsa len obeť kvality. No a teraz. Takže mám kvalitu navyše. No to bude mať až keď tú väžu zoberiem. Až 4 bude mať kvalitu navyše. Ten jazdec už nebude krytý. Ale zobrať tú väžu musím. A
aj to skončilo. To si pozrieme rád komentáre. Vyriešil som to, ale nechápem, prečo bielý musel prečo čierny musel zahrať tento ťah veža na e6. Pozrieme si odpoveď. Bielý začína takže berie pešiaka, ale stále má bielý napadnutého strelca. To som preložil zle. Keď si spočítame pešiakov, 3, 6, 8. Bielý má ešte všetkých pešiakov. Čierny má 2, 4, 7. Takže bielý už v tejto pozícii má o pešiaka navyše a týmto ťahom jazdec D na E6 získava ďalšieho pešiaka. Hrozí branie dámy a hrozí aj jazdec na F8. Presne to som videl. A tým zbavím obrancu tohto jazdca. Takže napríklad, čo by sa stalo, keby zahral čierny dáma na B6. Tak beriem obrancu. On mi berie môjho strelca, beriem jazdca, on mi berie jazdca. A skončilo to tak, že mám dve veže, jazdca. Super, má dve veže, jazdca. Ale stále ešte mám všetky pešiakov 3, 5, 8 a super má 6. No. Získal som pešiaka v tejto variante. Nasleduje moja obľúbená časť chyby. Začnem od začiatku. Tu som zistil, že si môžem dovoliť postaviť tú dámu, ale neprišiel som na to, že výhodnejšie pre mňa bude sám obetovať dámu, nie vynútenie o ňu prísť, pretože týmto ťahom získam za dámu až dve figury a skončím s vežou navyše. Chyba číslo 2. Nazveme psychologická. Šach som našiel a nenašiel som tento mat jednoťahový. Chyba číslo 3. Dá sa ešte k nej dostať. Tu som našiel tento ťah, obeť kvality, ale hneď som zahral jazdec na F7, čo je chyba. Najskôr treba získať ľahkú figuru, pretože obeť tej dámy je iba dočasná. Mám ju späť spolu s ľahkou figurou. Ešte posledná chyba. Tu som si neuvedomil zmenu dynamiky pozície. Bal som sa brať vežu, pretože som si myslel, že musím ustúpiť iba na F2. Ale dáma už opustila pole B7, takže na jazd sa utočí iba osamotený strelec, takže kľudne môžem ísť do rohu a je to všetko v poriadku. Vrátime sa späť na úvodnú stránku, takže zostávajú mi, dúfajme, 4 úlohy. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figury. Super má vežu a dámu. To znamená, má 13 bodov a my máme 10, 16. No, 14 bodov, 9 plus 5 je 14. 14 proti 16. Materiálne som na tom dobre. Mám aj pekného pešiaka na E2. Nekrytá dáma,
nekrytá veža. Ja mám pokryté všetko. No a teraz ako postupovať? Keby som našiel nejaký vhodný odskok tohto jazdca so šachom. Zatiaľ to nie je možné, by som získal tú dámu. A odísť teraz s jazdcom nie je možné, by som dostal mat. Čo zahrám? No, toho pešiaka nemám krytého. Keby som s ním napriek tomu postupil na pole E1, bieli by mi ho vzal dámou. Je pre mňa výhodné dostať dámu na E1 alebo nie. Zatiaľ nevidím, čo by som mal zahrať. Mohol by som zahrať tento ťah. To je prvý zaujímavý ťah, čo ma napadol. Čo mi napadol, veža na E3. Utočím na dámu a pokryl som si pešiaka. Od tej dámy mi nehrozí bezprostredné nebezpečenstvo a nemôže ustúpiť ani tak, aby kryla pole E1. Takže v ďalšom ťahu by som si mohol postaviť potom vlastnú dámu. Toto pole E1 by mohla kryť dáma iba z pola B4 a to mám kryté strelcom. Takže malo by to byť ono. Veža na E3. Nevidím tu žiadny problém. Prišiel som o pešiaka, ale získam dámu. Skvelé. Kopec pekne rastie. Cítim sa ako Luce v románe Čas od Terryho Pratchetta, ktorý staval hory. Presný názov je Zlodej času. Takže úloha číslo 3. Som bielý, dve veže, dáma. Super, dve veže, dáma a ešte aj jazdec. Takže prehrávam o ľahkú figuru. Veža mi visí, superovi tiež visí veža. Nevisí aj dáma. Utočí na ňu superov jazdec. Čo zahral bielý posledným ťahom? Tu dámu mi mohol vziať jazdcom. A neurobil tak. Miesto toho mi vzal len pešiaka. Tak. Prehrávam o ľahkú figuru. Mám napadnutú dámu. Tuto väžu mám krytú. Takže, že mi visí väža,
To som tuším povedal, tak to nie je pravda. Visí mi dáma. Super, uvidím, visí veža. No ale dáma je dôležitejšia. Mohol by som to urobiť tak, že vymením dámy a zoberiem vežu a budem vyhrávať o kvalitu. To by malo byť celkom jednoduché riešenie. Kráľa mám v bezpečí. Bude to so šachom, takže nemusím sa obávať ani nejakého medziťahu. Takže beriem dámu. Beriem vežu. Dobre. Sobota mi prospieva. Úloha číslo 4. Mám dvoch strelcov a dámu. Super, má dve ľahké figúry dámu. Sme vyrovnaní. Posledným ťahom mi vzal pešiaka. Prvé, čo ma napadá, opäť mi napadá. Neviem, kedy prestanem používať to ma napadá. Prvé, čo mi napadá, je šach dámov z pola H2. Jediná možná obrana je ústup na pole F1. Keby nasledoval ďalší šach, kráľ sa skrie na poli E2. Takže treba niečo iné vymyslieť. Úvodný ťah iný, takže radšej to ešte pozriem, tu ten prvý nápad, že som neskončil to skúmanie o kúsok skôr ako bolo treba, o povesnú ihlu v kope sena, takže dáma na H2 šach, ústup kráľom na F1. A čo keby som teraz nedával ten šach z pola H1 dámov, ale strelcom z pola F1. Tak. Bielý má na výber postaviť do cesty strelca. To by mi vyhovalo, pretože by som dal šach z pola H1 dámov, čo by bol aj mat. Takže druhá obrana je postúpiť tým kráľom na E1. Keby som dal tento raz šach dámov z pola H1, kráľ by ešte mohol ujsť na D2, ak všetko počítam správne. Tu by som mohol zapojiť do hry ďalšieho strelca. Vyzerá to tak, že to bude ten prvý ťah. Ťah dáma na H2 šach. A potom táto trojica sa postupne aktivizuje. Hlavne dvojica tých strelcov je nebezpečná. V minulom probléme som mal dobrú dvojicu jazdcov, teraz mám dobrú dvojicu strelcov.
Myslím, že ten prvý ťah by som mohol zahrať. Nejaká obeť by tu nemala priniesť nič. Takže prvý ťah strele dáma na G2. Dobre. Ten ťah dáma na H1 na šach by mi nepriniesol nič. Takže aj ťah šach strelec na D3 by som mohol zahrať. Len pri tom uteku kráľa. Nie, ja mu po tomto šachu a jeho ústupe na E1 nedám šach dámov, ale šach so strelcom. Takže šach. No a teraz by to mal byť mat. Dáma na H1. Dobre, pozrieme si komentáre. O trocha ťažšie bolo vidieť pravdivý komentár. Kráľ na E1 a strelec na B4. Ale nakoniec som to predsa len našiel. Takže úspešná sobota sa chýli ku koncu. 5,6, ale na jednom probléme môžem 5 bodov stratiť. Ale budem aspoň minimálne v zelených číslach. Dúfajme, že to bude nie minimálne, ale 7. Takže som biely, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super má dve veže a dve ľahké figúry. Posledným ťahom sa vrátil vežo na základný rad. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Mám tu aktívnu vežu. Ako sa do toho čierneho pustiť? Zobrať mu pešiaka na C7 dámov vežou. Takže veža na C7, zoberiem mi tú vežu samozrejme kráľom, šach. To sa mi zatiaľ nejako nepozdáva. Ešte neviem, či to bude útok na kráľa alebo zisk materiálu. Je pomerne málo figúr, takže čo keby som urobil útok na ten bod C7 ťahom jazdec na D5, tak hrozím ťahom jazdec na C7 alebo veža na C7. Keby ma čierny hneď vzal vežou, môžem postúpiť pešiakom na E7. Ale stále to nič nebude. Je to jednoduchšie, ako som si myslel. Tento pešiak je vo väzbe. To znamená,
tento jazdec nie je krytý, takže ho môžem kľudne to vežou zobrať. No a nemal by som mať žiadne problémy. No počkať ešte. Tak ja mu zoberiem jazdca a čo keď mi on zoberie túto väžu. Ja mu ju zoberiem pešiakom a on mi zoberie väžu a prídem o dve väže. Takže vyzeralo to byť už vyriešené. Takže beriem jazdca na dlhšie s väžou. On mi zoberie väžu. A nejaký medziťah tu nemám. Ja mu zoberiem pešiaka, on mi zoberie väžu. Len ešte tu je jeden faktor, ktorý som si všimol na začiatku, že strelec je na tej diagonále, kde je väža. Takže keď mu zoberiem toho jazdca a on sa bude brániť tým ťahom, že mi zoberie túto väžu, tak ja mu tú väžu môžem zobrať pešiakom, pretože tým si súčasne uvoľním dráhu tohto strelca. No a keby mi on zobral toho jazdca, teraz už môže, už tam nie je žiadna väzba, tak príde o väžu. Takže by to malo byť nakoniec predsa len v poriadku. Takže väža na D6. Môžem si dovoliť tú väžu vziať pešiakom, pretože si otvorím diagonálu. On mi zoberie väžu, ja mu zoberiem väžu a ja budem mať dve ľahké figúry a on len jednu. Nejaký. Dokonca by som ešte mohol urobiť. Nie, nemôžem urobiť žiadny medzi. A mohol by som urobiť medziťah. Len to by som tú väžu nemusel získať. Takže beriem väžu. A je to tak, ako som chcel. V tejto pozícii treba vidieť, že na konci sa čierny zbavil tej väzby a potom tá moja väža na D6 visí. Ale čiernemu visí tiež väža na H8. Ďaka tomuto strelcovi. A to som si našťastie všimol. Opakujem sa, víkend mi prospieva. Končím túto úspešnú lekciu. Už tu mám iba dve chyby. A pravdepodobne tá chyba pri, dúfajme, úspešnom riešení ďalšej úlohy, ďalšej lekcii zmizne, takže mi zostane iba jedna červená, čo je prekvapujúco dobrý výsledok. Je čas vypariť sa.